Vloženie objektu programu Microsoft WordPad. Kliknem do bunky, kde chcem vložiť objekt programu Microsoft WordPad a kliknem na hlavnú ponuku vložiť. V otvorenej roletovej ponuke sa presuním na položku objekt a potvrdím. V dialogovom okne objekt si vyhľadám položku dokument programu WordPad a nastavím sa naň. Nové nastavenie potvrdím kliknutím na tlačidlo OK. Vloží sa mi objekt, ktorý bude reprezentovaný programom WordPad, do ktorého môžem písať texty podobne ako v programe WordPad. Po dokončení textu kliknem mimo objekt a proces vkladania textu sa uzatvorí.